Obedu. 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Bastardistu. Niektoré značky komunikujú na celú populáciu a iné iba na pár desiatok či stoviek ľudí v krajine. Aký je rozdiel medzi B2B a B2C marketingom? O tom sa budem baviť s Romanom Ševecom, ktorý 6 rokov šefoval PR a B2B marketingu v Sajžiku a 2 roky až dodnes v Innovatrix. Innovatrix je špičková slovenská technologická a IT firma, ktorá má vlastné riešenie na biometriu, či rozpoznávanie otlačkov prstov alebo tvári a ich riešenie patrí k celosvetovej špičke. Sledujete reláciu marketing obedu a odoberať ju môžete vo vašej oblúbenej appke, napríklad Spotify, Apple Podcasts alebo YouTube. Roman, vytaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem, ďakujem za pozvanie. Ja som si všimol na tvojom LinkedIne, že tam máš napísané, že si tech marketer. Čo to znamená? No to som ja. Tech marketer je človek, ktorý robí marketing v technologickej firme. A to nemôže robiť akýkoľvek marketer? No, myslím si, že nie. To špecifikum je také, že... Teda môže, určite, každý sa to môže naučiť, ale to špecifikum je také, že predávaš vlastne niečo, čo sa nedá ukázať a preto predávaš viac nejakú víziu, ako tá technológia zmení svet k lepšiemu, ako nám pomôže byť efektívnejší, ako nám pomôže robiť veci pohodlnejšie. Čiže nemá to nič spoločné s tým, že tech marketeri alebo tech marketerky že sú také technické, že rozumejú tým produktom a tak ďalej. Ja som si myslel, že to niečo s tým súvisí. Určite áno, treba tomu rozumieť. Jazyk v B2B marketingu musí byť vždy odborný a teda, ak niekto chce pripraviť nejaký text na danú tému, tak mal by mať základy aspoň z danej oblasti. Ale tak to sa dá naučiť, nemyslím si, že to je nejaký limitujúci faktor. Ja si myslím, že akože skôr, skôr tá podstata tej veci, že, že niečo čo sa nedá ukázať, predať, môže byť väčšia výzva. Mohol by si nám povedať niečo o Innovatrix? Mohol, mohol, veľmi rád. Inovatrix Innovatrix je slovenská technologická firma. A vyvíjame jeden z najlepších, alebo jedných z najlepších biometrických algoritmov na svete a vznikli v roku 2004. Biometriu vyvíjame v našom vlastnom vývojovom centre v Brne. Je to naše laboratórium, ktoré takisto patrí k špičkovým zariadeniam na svetovej úrovni v danej oblasti. A čo je dôležité podľa povedať, že na čo, keď, sme, keď my my hľadali, alebo čo môže byť zaujímavé pre marketérov, je, že keď sme hľadali nejakú dlhodobú víziu, a pre Innovatrix ako značku, tak sme si uvedomili, že my sme vlastne technologická spoločnosť, ale ten náš produkt je niečo veľmi ľudské, je to vlastne dôvera. A dnes vďaka biometrii vieme uh, overiť identitu človeka ako nikdy predtým, vieme to urobiť na ďalku, vieme to urobiť presnejšie ako človek a uh, čo je podstatné, vieme to urobiť hneď, a tým pádom e, sa otvárajú také možnosti ako oveľa efektívnejšia napríklad ochrana hraní, kde môžeme dôverovať, že púšťame cez hranice naozaj iba tých ľudí, ktorí tie hranice môžu prejsť. Banky môžu dôverovať zákazníkom, ktoré si otvárajú účet cez mobilný telefón, že sú to naozaj tí ľudia, ktorí, e, sa, a, a, ktorí sa prezentujú, že sú. A, alebo napríklad, ako máme projekty v rôzne po svete, vieme zabezpečiť v krajinách, kde neexistuje nejaký spolahlivý systém overovania identity, alebo identifikácie občanov, vieme zabezpečiť, že voľby prebehnú demokraticky a teda princíp, že jeden človek má naozaj iba jeden hlas. Pre mňa osobne je Innovatrix jediná firma na Slovensku, kde mám možnosť byť pri vývoji technologické inovácie, ktorá má naozaj obrovský dopad na svetovej úrovni na spoločnosť a na to, ako my v rámci spoločnosti fungujeme. Spomenul si, že ste technologická firma, myslím, že tam niekde padlo slovo aj B2B. A teda ja si predstavujem, že tá cieľová skupina Inovatrix, že to bude asi relatívne málo ľudí na svete, nie? Nehovorím ešte o tom, že koľko ich napríklad na Slovensku, uh -huh. ale globálne ide o kol, aký počet ľudí. Ja by som to odhadol naozaj tak, nemáme to nejak zanalizované, lebo aj ten trh sa mení. Biometria začala prenikať v posledných rokoch veľmi výrazne do enterprise segmentu, kde to predtým bola tá domena hlavne v government. A ja by som to odhadol maximálne v nejakých desiatkách tisícov na celom svete. Uh -huh. Čiže Čiže ide o malý počet ľudí a teda uh, robil si predtým podobnú pozíciu, čiže B2B marketing aj v Sajžiku. Uh -huh. A ako sa líši marketing, keď si predstavím povedzme, že komunikáciu Lidl, čo komunikuje na celé Slovensko, od uh, B2B marketingu ešte aj v tak niž téme, ako je proste biometria. Uh. Uh. Je ten rozdiel len tej cieľov, že je taká malá, alebo je v aj niečom inom? Dobre, prezadím trošku do sa Ty si mi poslal tie otázky predtým, alebo teda témy a ja som nad týmto veľmi rozmýšľal a mňa ti akože, napadla jedna analogia, že ako by som to porovnal. A v Sajdžiku to bolo hlavne B2C, hej, tam to bolo grov biznisu a, a tu je to B2B. A ja by som porovnal ten B2B a B2C marketing a, s takou analogiou, že B2B marketer pracuje na vytvorení dlhodobého vzťahu v tom B2C, je to skôr o tom, ako vyhrať nejaký one night stand. Čiže z pohľadu vzťahu so zákazníkom a ide o to naozaj vybudovať si vzťah s, so zákazníkom medzi, medzi A mám kamaráta, ktorý, tánian, ktorý to vysvetľuje takým prívenom, alebo teda má, má na to také, také pravidlo, alebo porekále, že si niečo čo si vymyslel, že a, dobrý biznis urobí medzi dvomi ľuďmi lepší vzťah, silnejší vzťah ako je máželstvo. A to si myslím, že je, je teda dôležité pre B2B marketera, alebo je teda to najvýraznejšia väč, že pracovať na tých, na, na, na tých vzťahoch. A čo to znamená vo firme, ako, ako Innovatrix, kde máte veľmi omedzenú celovú skupinu, dovoluje to aj určitý luxus, ako napríklad, že sa viete stretnúť naozaj s tými najdôležitejšími ľuďmi, preto robíme napríklad aktivity, ako sú partnerské konferencie, preto vieme mať... Čo znamená partnerská konferencia? No, je to konferencia, kde si pozveš svojich partnerov, ukážeš im, čo máš nové v rámci tvojich produktov, čo je veľmi dôležité, oni medzi sebou, dáš im priestor, si vedia ukázať, ako oni použili tú našu technológiu, v rámci akých projektov a navzájom sa inšpirovať, sdielať nejaký know-how. A toto je všetko, e, takisto organizujeme napríklad masterklasy pre technických ľudí, tých našich partnerov, kde im ich, kde ich dáme školenia v rámci, v rámci tých našich riešení, čo je nové, ako to používať, ako to integrovať. No a mm, tým pádom e, vieš vybudovať silný vzťah nielen e, nie medzi tebou a zákazníkom, v rámci nejakej tvojej bubliny komunity. A ja keď si to predstavím na jednej z tých na, alebo jedno z tých use čo si hovoril, že banky vedia použiť vašu technológiu na to, aby si vedeli ich zákazníci otvoriť už na diálku. No a teraz, že to znamená, že vaša cieľovka je napríklad niekto, kto rozhoduje o nejakých technologických inováciách v bankách a vy na nich komunikujete globálne. To znamená, že ak napríklad, neviem, v, v Ázii je neviem koľko bank, tak vy máte tam vytipované nejaké konkrétne typy ľudí, na ktorých komunikujete, alebo toto je až príliš granulárne, ako som to povedal. Nie, nie, akože ideš na to dobre, toto je tam, kde, kde, sa asi chceme dostať. V súčasnosti to tak nie je, je to tzv. account-based marketing, to je B2B, začína byť veľmi dôležitý podľa mňa. Ešte trošku chýbajú dáta, aby sme boli naozaj efektívni takto cieliť ľudí. Sidlingding uh, ti to umožňuje, ale, ale nie je to možno až také, až také efektívne. Uh, skôr uh, by som to vnímal na úrovni uh, nejakej podrobnej segmentácie uh, trhu, uh, kde si teda poviem, že v rámci vertikály uh, bank má zaujímajú e, neobanky, ktoré budú napríklad, ne, ktoré budú potrebovať, keďže nemajú pobočky, overovať identitu ľudí na ďalku. A... Neobanky to čo je? Neobanka, neobanka je, je, je banka, ktorá nemá pobočky. Ako Revolut alebo tak? Áno, Revolut, N26. Taký OK, máč. no a teraz akože na tých sa chcete zamerať? Da, keď sa chceme zamerať na tých, tak e, e, v zásade musíš... E, identifikovať teda nejaké geografie, ktorú vieš obslúžiť cez nejakého partnera alebo nápriamo. V našom prípade sa snažíme toto riešenie dávať cez channel partnera, teda nejakú technologickú firmu, ktorá už má uh, zákazníkov v danej oblasti a zaškolíme uh, ich, ukážeme im produkt, vysvetlím, ako integrovať a oni potom ďalej, ďalej predávajú. Uh, aby sme sa vrátili k tej tvojej otázke, že, že ako, a, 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 ako vieš sa k týmto, ním, alebo ako, ako, ako tých ľudí nájdeš, a potom si musíš zadefinovať teda tú personu v rámci tej firmy. Keď už máš firmy v danej geografii alebo v danej oblasti, tak si zadefinuješ personu, s ktorou sa chceš baviť. A v našom prípade a zase je to trošku komplikovanejšie, alebo teda celkovo B2B máš väčšinou, teda máš, nejak, máš viacero tých influencerov v tom procese, takže snaží sa rozprávať decision makerovi, kde je pointa, ukázať nejaký možno fod leadership, vzdelať ho, že ten tvoj problém, ktorý potrebuješ riešiť, a, sa dá riešiť aj takýmto spôsobom, a, ponúknuť možno nejaký nový inšpiratívny pohľad na riešenie toho problému. Potom sa spustí taký proces, kde väčšinou títo decision makeri odovzdávajú túto agendu, keď sa inšpirujú, že OK, tak nájdime 5 firiem, ktoré robí podobné riešenie, overenie identity na ďalku, dajme tomu. A potom už tí technickí ľudia akože idú a hľadajú, my, my túto skupinu voláme, že Actors. Oni zase potrebujú a, v rámci toho výskumu trhu, ktorý robia pre toho decision makera, hľadajú tie riešenia úplne iné informácie, tam je dôležité im nejaké resursy, veľa informácií o tom produkte bez praxis, budovať nejakú, nejakú reputáciu cez referencie firiem, ktoré oni už poznajú, teda je tú otázku, že už si pomohol niekomu s rovnakým problémom, niekomu ako som ja a tak ďalej. A ty si tam pomenoval viacero takých touchpointov, kde podľa mňa sa dá marketingovo nejako komunikovať. Keby som začal od konca, tak keď ty, ako si ich nazval, že actors, keď oni uh, robia research, že 5 firiem, ktoré robia overenie identity na diálku, tak tam zrejme chcete byť nejakým spôsobom dohľadateľný, uh -huh. neviem, cez Google alebo proste takýmto nejakým spôsobom. A to, to není až také ťažké si predstaviť, ako sa niečo také robí aj to, že aby ste mali dobrý content na webe, všelijaké tie use cases, alebo case studies teda, nejaké referencie a tak, ale teda zaujíma ma tá úvodná fáza, že, že ukázať niekomu nejaký thought leadership, mhm. že, že to už, to už sa uh, trochu zabrda do, do nejakého brand awareness, že ako vlastne vy sa akože dostanete pred oči niekoho uh, takto špecifického, povedal si, že musím si zadefinovať nejakú personu, že si môžem segmentovať tých ľudí, ale ako sa vlastne akože tam dostanem? Hľadaš meeting pointy, keďže máš veľmi, keď si urobíš segmentáciu dobre, že vieš, koho chceš, tak hľadaš meeting pointy, alebo teda... Meeting pointy doslova, že kde ho vieš stretnúť, akože... Ste, ak, keď, ke, ako som návod povedal, keď B2B je o budovaní vzťahu, e, e, je stokrát lepšie stretnúť tým človekom naozaj fyzicky, ale meeting pointy existuje digitálne, samozrejme. Aj. A fyzické sú čo? Fyzické sú eventy, konferencie a asi, asi, asi toto. Ale že, že akože uh, v tomto mám niekedy ja pri B2B marketingu takú uh -huh. dilemu, že konferencie, ale aké, že Vaše v úvodzovkách, vaše akože biometrické, nie, nie, nie. alebo ich akože bankové, inovatívne, neviem čo, neviem čo. A toto je veľký posun, ktorý sme v rámci Innovatrixu zažili, kde sme, kde sme akože sa fokusovali veľmi na, na nejakú sféru identity, biometrické konferencie, v zásade tam prezentuješ výskum, čiže prezentuješ sa pre tvojimi konkurentmi hej. Čiže od nejakých government konferencií ohľadom identity a dokladov sme začali teda hľadať aj iné vertikály, alebo teda, keď sme sa bavili o tých bankách, tak presne hľadaš konferencie, ktoré sú pre bankárov v danom regióne a už sa objavujú, keďže je to veľká téma v rámci tohto segmentu, naozaj podľa posledných údajov, 75 bank už má, alebo do toho roku bude mať biometrické riešenie vo svojej APKE, alebo biometriu na overenie identity. Keďže je to, to, to veľká téma, tak už sa objavujú aj, aj, aj konferencie, ako je Future Identity Finance napríklad, kde je to vyloženie o identite vo finance svete. Čiže u vás asi sedí niekto, kto normálne, že má na starosti hľadať všelijaké tieto meeting pointy, kde by ste sa mohli dostať. Jasne, jasne, máme na to človeka, ktorý zabezpečuje celú tú agendu. Ono je to... <coughs> uh, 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 eventy, alebo tato, to toto fyzické stretávanie, je najväčšia položka báže tu určite. Je, hmm. to, je to extrémne dôležité. Dobre, no. a povedal si aj o nejakých digitálnych a že... Do, uh, to ma zaujíma tiež, že aké sú tie digitálne a že sú ešte aj nejaké iné, potom, že neviem, spustíte si YouTube reklamu alebo... Že... Uh, hej, že ak robíš, robíš ten brand awareness, uh, no uh, asi na tých eventov ráci to segmentu, to je, je to, to, čo chceš robiť. A uh, um, je potom um, veľmi dôležité... Uh, podľa mňa mať kvalitnú PR stratégiu a kde zase snažíme sa dostať hlavne našich ľudí, to je nejaké guest articles a podobne, aby tam vždy bol ten ľudský moment, ten človek do, do médií. A takisto vyberáš vlastne odborné médiá, ktoré, ktoré ti pomáhajú trafiť tú cieľovú skupinu, ktoré sa venujú danej téme. A YouTube video môže byť dobré, ak ho vieš dobre zacieliť, um, bohužiaľ tie systémy sú nastavené dnes na, na uh, consumer marketing, teda B2C, uh, čiže nemáš uh, až tak efektívne možnosti zacielenia uh, prezentačného videa firmy Innovatrix, ktorá robí biometrické riešenia a to cieľovej skupine, že, že je, je tam veľa, je to také sprejovanie do vzduchu. Mm -hmm. A to Môžem... čo si povedal s tým PR, to ma nadchlo, lebo by som teda nepovedal, že to je nejaká dôležitá zložka vášho marketingu. Je to teda tak, že, že nevieš si vášu marketingovú komunikáciu bez toho predstaviť, že je to tam dôležitý Určite nie, určite si neviem predstaviť. My, my, my totiž tak, že celé to komplexnejšie. A z toho pohľadu, že my, my vidíme FIA reálne príležitosť dostať sa aj za tú našu cieľovú skupinu. Biometria technológia, ktorá je v tom cykle adopcie novej technológie ešte ešte, niekde, ešte niekde na začiatku, ako nie úplne na začiatku, ale ako ešte v tých prvých fázach a, a tým pádom... My cítime záujem častokrát, alebo tá teda príležitosť dostať sa aj do Ačkových médií s nejakou expertízou v tejto oblasti. Preto aj veľmi dôležitý brand projekt, ktorý máme, je náš vlastný vydavateľský projekt. Nazvali sme ho Trust Report, keďže náš naš produkt je v konečnom dôsledku dôvera a cez tento TRAS Report sa snažíme vzdelávať jedna tých Decision Makerov v rámci daných oblastí, ale aj širšiu verejnosť a vysvetľujeme teda, aké biometria prináša výhody, vysvetľujeme, ako funguje, a pomáhame trošku pochopiť, že sa toho netreba báť možno a ukazujeme aj, ako to robíme my. No a keď si vytvoríš cez guest article takýto nejaký projekt, môj vydavateľský, nejaké piliery v tom online priestore, tak uh, sa stane taká vec, čo sa nám už začína diať a veľmi sa z toho tešíme, že sa ti začínajú ozývať presne tie Ačkové médiá a, a, a pýtajú sa. Ale, ale môže to byť aj nejaké, nejaké akože významnejšie výskumné uh, plátky, časopisy. A čo je Ačkové médium? Ačkové médium sú také technologické, že... Um, Hmm. Akože nie je to Markiza, hej? Nie, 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 okay. Bájme sa o takých, že kránč, náš veľký sen je dostať sa, možno, že by o nás písalo MIT, a, a Technology Review, a, takéto, takéto publikácie. No samozrejme, keď chcem byť známe meno v rámci finance, tak by som chcel, aby o mne písal Financial Times a tak ďalej, to sú ťačkové médiá. No a je to dlhodobá práca, ty musíš najprv naozaj si cez tie gest artikle a nejaké tvoje vlastné aktivity. Takisto publikujeme v odborných časopisoch e, náš výskum, nejaký e, čiastkovo, hej, ne, ne, neprezentujeme výskumné štúdie, ale hovoríme o našom výskume. No a keď si vytvoríš tie piliere, ktoré sú e, dohľadateľné, tak postupne sa posúvaš v rámci tej hierarchie médií vyššie a vyššie. Uh -huh. Ešte ani raz si nespomenul slovo lead alebo nejaký, že kvalifikovaný lead alebo uh -huh. niečo také. A vieš, a že to nás najviac tlačí z našej spolupráce. Áno, <laughs> to som tu nepovedal, že spolupracujeme. D disclaimer, hej. <laughs> pýtam sa to kvôli tomu, že že podľa mňa sa B2B marketingu, tie marketingové aktivity hrozne ťažko nejakým spôsobom optimalizujú, pretože tých lídov, ktoré prídu je relatívne málo a sú také sporadické, niekedy sa to vyzerá to tak, že až náhodné. Dá sa podľa teba niečo v tých vašich marketingových aktivitách optimalizovať, že napríklad túto dáme dvakrát toľko rozpočtu, lebo zdá sa, že to niečo prináša, alebo toto úplne katneme, lebo uh -huh. to nič nenosí. Alebo, alebo veľa tých vecí, o ktorých ty teraz hovoríš, ako sú guest articles a tak ďalej, sú založené proste čisto na nejaké viere, že by to mohlo niekedy niečo priniesť? Nie. Bavili sme sa o brande, preto sme sa bavili o tomto. Naozaj v marketingu je dôležitý viac lead generation ako, ako brand. A teda kapričko, koľko kvalitných leadov si zohnal ako marketer pre tvoj sales team. Aby si to vedel optimalizovať, e, ako som pre predtým, tie nástroje, ako sú Google Ads a, a YouTube a všelijaké iné, nie sú úplne, e, úplne, úplne priateľské k nám e, B2B marketerom, ktorí zbierame, alebo sú aj takí, ktorí majú veľké čísla, v našom prípade je to naozaj, akože ihla v kope sena, to je ako, veľmi, veľmi, veľmi a málo tých, tých e, kvalifikovaných lídov pre to, čo ten bod optimalizačný od Google potrebuje. A čiže optimalizuješ to, optimalizuješ to manuálne. Sadneš si a pozeráš si. Veľmi dôležité má teda prepojený ten, ten svoj CRM systém, aby si vedel otrekovať, že odkiaľ došiel ten daný lead, z akej kampane, z akého kľúčového slova. No a potom si sadneš a pridávaš negatívne keywordy, keď vidíš, že ti chodí junk z nejakej kampane, analyzuješ to manuálne, alebo to sa nemôže spolahnúť, pretože sa nemá na čom naučiť. A... Ja som na toto už rezignoval, priznám sa ti, <laughs> akože pri našom vlastnom marketingu a tiež máme vlastne akože nie, hey. gro toho nášho marketingu, ale podstatná časť je B2B marketing, alebo teda celé, čo robíme je B2B marketing. No a e, takisto ako, že sa pozerám najmä na lídy, ktoré prídu z tých aktivít, ale absolútne som rezignoval na nejakú optimalizáciu, skôr len, že vidím, že keď niečo, keď sa osvedčí, tak sa snažím to akože zväčšovať. Čiže, keď robíme napríklad nejaký webinár, ktorý je úzko zafokusovaný e, na supermarkety, ako Tesco, Bila, Lidl a tak ďalej, tak pozerám, koľko príde z toho lídov, ale absolútne ne, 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 neoptimalizujem, aj? ani sa nesnažím nejakým spôsobom náklady vynaložené na takýto typ obsahu optimalizovať, pretože ten obchod môže prísť aj po roku od tohto dňa a zajímajú ma lídy, či z toho prídu nejak lídy. Uh -huh. A ani nepochybujem o tom, že prídu, pretože prišli zo všetkých predošlých webinárov, ktorí boli dnes, webinárov ktoré boli nejako zafokusované a tým pádom sa snažím skôr tú aktivitu, že ju robiť častejšie, prepracovanejšie, lepšie komunikovať, presne ako si hovoril, že ten vzťah si vlastne s tými ľuďmi vytvoriť, čo je v tejto dobe ťažké, keďže sa s väčšinou tých ľudí nevidím, ale na optimalizáciu som rezignoval a, a takisto na nejaké, že Google Ads kampania a to, veci tohto typu. No, pre, pre si tak govorkujeme aj my, my sme si dali tento, to, že ja som sa, že keď sa posunieš, že o poschode vyššie z tých 100 z paid digital, v rámci digitálnej stratégie a pozrieš sa na to, tak máš viacero možností, máš Paid, ale máš aj Organic. A, a, a možno, že, že to je tá optimalizácia, ako ju, ako ju vnímam ja, že, že, že tento rok naozaj, uh, už minulý rok sme začali vlastne, ty o tom vieš, a sa snažíme uh, veľmi uh, presunúť to gro toho trafiku na organický, kvalitný organický, organický, organický trafik. A, a, myslím, že ten digitálny kanál chcem optimalizovať týmto spôsobom, že, že chcem opustiť čo najviac paid a zapájať ho potom následne ten paid na remarketing, pretože vidíme, odkedy sme to začali merať, že z organickej návštevy máme oveľa kvalitnejšie tie lídy. Mm -hmm. a, no ale to sa týka na digitálnom marketingu, ja chápem, že tu je to téma pri tomto stole. Ale veľmi dôležité sú aj tie eventy. Viem, že aj ty robíš nejaké. <laughs> a, a, a tam, keďže toto je pre nás naozaj že najväčšia položka báže tak skôr tá optimalizácia alebo teda zamýšľať sa na optimalizáciou sa mne viac oplatí v tomto, v tejto oblasti. A, tam mm, sa snažíme optimalizovať tie náklady spôsobom, že, že, že nesnažíme sa len to teda, akože ísť na ten event, ale vytvoriť nejakú, e, konferenciu, tak, ale vytvoriť okolo toho integrovanú kampaň, čo znamená, že integrovaná kampaň, teda e, v spolupráci s tým organizátorom toho podujatia tej konferencie, toho eventu, ktorý má prístup k tvojej cieľovej skupine, má, má, má komunikačné kanály, preto si to kupuješ vlastne a tak spoločne s ním vytvoriť predtým nejaký paper, niečo zaujímavé pre tú celú skupinu, a zbierať kontakty od ľudí, ktorí si ten paper stiahujú, a pracovať s nimi, dostať, snažiť sa ich dostať na ten event fyzicky, stretnúť sa tam, vytvoriť možno nejakú, nejaký site, mini event, nejaký workshop s nimi, kde môžu ísť do na danú problematiku, danú tému, ktorá tú konkrétnu celú skupinu záujma po evente z, dozbierať možno ich uh, skúsenosti a pretaviť to do nejakého ďalšieho reportu, ktorý ti prinesie zase ďalšie kontakty z tej danej oblasti. Takže, uh, toto, sú, toto sú, po väčšine uh, akože platené účasti na konferencii? Že jasno, to sú, to sú strašné pálky. Je to veľmi drahé, je to veľmi drahé ale, ale myslím si, že to je najkvalitnejší stroj uh, našich lídov. Uh, hoci sme spolu Uh, spolupracujeme s Innovatrix s prestávkami, podľa mňa, že od, uh, možno že už aj od 2006, fakt, že s prestávkami, ktoré niekedy boli aj veľmi dlhé, ale uh, m, nikdy som nevidel nejakú vašu podrobnú marketingovú stratégiu. Existuje niečo také alebo nie? Existuje. Uh, je veľmi komplikovaná. Uh, neviem, či stratégia má byť úplne podrobná. Alebo že akákoľvek, že existuje. Sa Uh, áno, existuje. Uh, my, keďže máme veľmi komplikovanú propozíciu, uh, vlastne ponúkame 4 produkty cez nejakých 9 vertikál, uh, cez 9 odvetví, uh, tak uh, uh, vlastne každý, každá jedna vertikála má zadefinovanú celú skupinu, tie persony, ten message, uh, nejaký svoj channel mix alebo teda uh, trošku sa to môže líšiť, hlavne v, na produkt, na, vlastnosti toho produktu, alebo teda biznis model toho produktu, ktorý máš. Máme produkty, ako je ABIS, to je naša vlajková loď, to je že Automated Biometric Identification System, to je, aby si si vedel predstaviť, je to systém, ktorý uh, používa napríklad policia, kde zadajú otlačok prstu a systém vie v databáze miliónov záznamov nájsť ten match, ten, komu patrí ten otlačok prstu. Tak tento produkt sa používa jednak na policii, ale aj na tie voľby a tak ďalej, kde, kde sú veľké objemy nejakých dát a vieš si predstaviť, že teda hlavne government bude cieľová skupina o to odvetve a tam Uh, ho predávaš cez uh, nejakých system integrators, to voláme. A to sú teda uh, firmy, ktoré dodávajú celé to riešenie tej vlády a dajú dokopy uh, vlastne celý projekt. Čiže tam je vyložený projektový prístup a, kdežto, uh, no a to si vyžaduje teda akože uh, z pohľadu, uh, z pohľadu uh, tej stratégie iný dôraz napríklad, čo je pre nás dôležité, tam nie až tak zbierať lídy, lebo týchto dodávateľov je relatívne málo a už sa poznáme, týchto systémov, ktoré sú veľmi sofistikované, komplikované. Tam je dôležité držať si ten brand awareness v tej komunite. Tam je dôležité naozaj, môžeš sledovať napríklad impression share, aký máš počet vyhľadávaní. No ale toto, toto je v tej strategii, že je normálne zadefinované a keď si povedzme, že niečo zmyslíte, že malo to byť inak, teraz si hovoril, že máte nejaký nový claim, kde slovo trust je zrazu akože veľmi dôležité, tak to v tej stratégii, ktorú si predstavím ako nejaký online dokument, tak to tam normálne je, že updatenete alebo to kašlete na to a len to máte niekde proste. Ne, updateujeme to tam. Mimo, takže tá stratégia je, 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 Excel sheet, ktorý má uh, 4 záložky. Excel sheet, hej? Excel sheet, za Excel no, je to uh, onlineový, ale Excel <laughs> A, ktorý má 4 záložky, A, neviem ti povedať presne koľko riadkov, ale ide v začiatku, začínaš teda nejakým popisom toho produktu, A, potom tam môžeš dať skupinu, kto je end-user toho produktu, kto ten produkt nakupuje, kto sú tí actors, A, akú value im prinášame. A aký je náš x-faktor, či, či, či sme výnimoční v tej danej oblasti, nejaké supporting arguments a potom máš channel mix. Keď ste sa začali zameriavať na organiku, tak normálne si to tam akože editol doplnil. No jasné, uh -huh. No, okay. uh, doplnil, akože organika tam vždy bola, ale my sa nevenovali a teraz na ne máme vyložený dôraz. Čiže to je tá, to je tá úroveň detailu, že sú tam nejaký channel mix, ale už no, do hĺbšej úrovne sa tam nejde. No nie, v rámci potom už, toto je, toto je agenda, ktorú, ktorú už prebere si človek, ktorý má na starosti digitálne médiá, alebo agenda, ktorú si prebere človek, ktorý má na starosti eventy. A Čiže typy eventov, na ktoré chodíte, alebo názvy, to tam už nie je takáto úroveň? Tam nie, je. to, to držíme v tých akože daných mikrooddeleniach u tých ľudí, ktorí, ktorí sa venujú tej danej oblasti, tomu jednému kanálu, dáme tomu. Kto všetko má vstup do marketingovej stratégie vo firme ako Innovatrix? Je to na tebe, alebo je tam proste šéf firmy, Už ktorý... veľmi, veľmi, veľmi veľa ľudí, ale myslím, že toto je špecifikum B2B. Hmm. Ďalšie, že akože oproti B2C. A, a je to obrovská výzva a ja si myslím, že, že s tým bojuje veľa firiem a, a sa o tom nehovorí, <laughs> že mať veľmi vyladený a, a, a dokonalý vzťah medzi produktom, marketingom a salesom. Toto sú tie tri oddelenia, ktoré vstupujú a ktoré musia vstupovať do tej stratégie ktoré e, musia mať e, možnosť vstúpiť do tej stratégie e, kedy, pretože sú to vitálne dôležité zdroje informácií pre to, aby tá stratégia bola efektívna. Sales má kontakty so zákazníkom, priamy kontakt so zákazníkom, to oni vedia, čo potrebujú. Produkt na druhej strane a má, a teda vyvíja produkt má informácie o produkte, o trendoch tej danej technológie alebo tej danej oblasti, ktorej, ktorej ten produkt je. A, a marketing teda, ktorý definuje tú stratégiu, musí mať prístup k týmto, k týmto dvom oblastiam a, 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 je podľa mňa vyložené žiadané, aby sa na tom podielali. A v Innovatrixe a musím povedať, že sa nám to začína dariť. Rozbehali sme ten systém, kde sa na tom podielajú tieto tri oddelenia. A to, toto, je, toto, znie ale ako taký fight trocha, nie? že každý z tých, tých, akože tých aktérov má pocit, že vie, ako sa to má robiť, lebo napríklad sales je v kontakte so zákazníkmi. A, a ja by som povedal, že každý má svoj názor. A... Ale ty máš akože finálne slovo? každý má svoj názor a každý ten názor by, by mal možno, ma, mať možnosť si, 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 povedať. A mám finálne slovo, dá sa so povedať, hej, pokiaľ ide vyloženie marketingové aktivity, áno. Ale ja by som to skôr otočil, že, že máš finálne slovo, no. A ja ho ani nechcem mať, ja sa chcem baviť o tom s tými ľuďmi. Ja to chcem, chcem konfrontovať, akože s tým, s tým, s tým to moje slovo chcem konfrontovať, akože uh, s názorom týchto dvoch ďalších oddelení. Uh -huh. A keď si ty vlastne prešiel z Sajdžiku do Inovatrix, tak je nejaká vec, čo si si ty zobral odtiaľ a, po, a si ju akože v Inovatrix zaviedol, že toto začneme robiť, lebo to strašne bude fungovať? A, vieš čo... Mm, akože môžeme ísť do kuchyne. <laughs> a, mm, Skôr také, akože na tých procesov, to len funnel nastaviť, zfunkčniť, sledovať, byť schopný, mať nejaké, nejaké, nejaké reporty, a, merať kvalitu tých lídov a takéto veci. Tak áno. Super, tak ďakujem Roman za túto debatu o hľadaní ich lívko ak by sme to takto mohli nazvať. A moja posledná otázka na teba je, čo, čo si dáš dnes na obed? Ja no som v tejto štvrti, tak tu bude určite niečo vegánske, ro a... <laughs> a... Veľmi drahé. Neduším. <laughs> Ďakujem. Ďakujem aj ja za pozvanie.